Však tam som bývala. No, to je ten podchod. Kedy si tu bola naposledy? Veľmi dávno. Asi ako dieťa. Decko. Áno? Kde hore? Tuto, v tomto baraku. Áno? No. V ktorom? V tom nízkom? V tom nižšom, hej. Hore na druhom poschodí. Úplne. A Esterka išla po schodoch. Aha. Však tam výťah nebol. A normálne takto pred ňou potkan. Áno? A mama hovorila, koniec, odchádzame. Veľa ich tu bolo? Hlavne na dvore. Na dvore? Tam bol taký väčší dvor a dole schody, pivnice alebo čo tam boli, však sme tam ani radšej nechodili. A tam bolo plno. Viem, že mama tam dávala také návnady všelijaké, aby sa na to chytali